Je čas na pravidelné správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Veľvyslanec Veľkej Británie Denis Keefe sa dnes v rámci svojej rozlúčkovej návštevy stretol s prezidentom Alexandrom Vučičom. Hovorili o bilaterálnych vzťahoch, situácii v regióne a tiež o priebehu rokovania o vystúpení Zjednoteného kráľovstva z Európskej únie. Shodli sa, že tieto dve krajiny majú ešte veľa možností na zveľadenie politického dialógu a ekonomických vzťahov a je evidentné, že sa zlepšuje spolupráca v oblasti digitalizácie a vzdelávania, najmä prostredníctvom projektu Školy pre 21. storočie. Veľvyslanec Keefe povedal, že si počas svojho 5-ročného mandátu v Belehrade najväčšie zmeny všimol vo sfére ekonomiky, lebo Srbsko sa po ťažkých reformách vrátilo do koľají ekonomického pokroku. Vidno to aj na počte investorov, ktorí prejavujú záujem investovať v Srbsku, povedal Keefe. Zajtra uplynú 2 roky od začiatku fungovania kabinetu premiérky Anny Brnabičovej, ktorá je veľmi spokojná s tým, čo vláda v posledných 2 rokoch urobila, najmä v oblasti digitalizácie. Z toho dôvodu Brnabičová avizovala osobitnú konferenciu pre novinárov, ktorá sa bude konať v pondelok. Premiérka dodala, že prioritou vlády bola digitalizácia a zhodnotila, že Srbsko je jednou z mála krajín, v ktorej je digitalizácia všade prítomná. Predseda pokrajinskej vlády Igor Mirovič odovzdal Ústavu pre transfúziu krvi Vojvodiny kľúče od vozidla, ktoré sa využíva na odber krvi v teréne. Prízvukoval, že dobrovoľní darcovia krvi sú vlastne moderní hrdinovia. Toto účelové vozidlo, na ktoré vojvodinská vláda vyčlenila 45 miliónov dinárov, má 4 sedadlá pre darcov krvi a 5 miest pre členov mobilného tímu. Účelové vozidlo umožní dobrovoľným darcom krvi v celej Vojvodine súčasným a adekvátnym spôsobom vykonať svoju misiu, ktorá predstavuje moderné hrdinstvo súčasnej doby, teda darovanie krvi, vyhlásil premiér Mirovič. Starej Pazove sú na evanjelickej fare vzácni hostia asi 50-člená skupina zo Slovenska aj z ďalekej Ameriky, zo štátu Ohio, konkrétne z mesta Toledo. V sobotu na sviatok Petra a Pavla je o 9.30 v evanjelickom kostole naplánovaný koncert orchestra z Ohio a títo hudobníci sa predstavia publiku aj v Slankamenských vinohradoch o 19. hodine večer. Vstup na podujatie je zdarma a všetci ste vítaní. 17. medzinárodný festival detského folklóru Vidov Dánsky Susrety sa v Starej Pazove bude konať zajtra. O 18. hodine je ohlásený príjem účastníkov u predstaviteľov lokálnej samosprávy, od 19. hodiny je naplánované defilé ulicami centra mesta a od 19.30 začne v divadelnej sále celovečerný koncert. Tohto roku sa na festivale predstavia súbory z Priedora, Vršca, Lazarevca, Ečky, Mošorinu, Ugrinovie, Curduku, Novej Starej Pazovy a domácim súborom je kultúrno-umelecký spolok Branko Radičevič. Vidovdanské sústrety patria medzi podujatia, ktoré majú významný prínos pre obec Stará Pazova, ktorá je generálnym zastrešovateľom festivalu. Pokračuje sa v postreku proti dospelým formám komárov zo vzduchu, a to v Starých a Nových Bánovciach, Surduku a Belegiši, ako aj na pobreží Dunaja. Postrek sa bude konať v nedeľu 30. júna v čase od 19. do 22. hodiny. Upozornenie pre včelárov, úle so včelami treba presťahovať dočasne na iné miesto vzdialené od postrekovaných lokalít aspoň 5 kilometrov, pretože použitý preparát je toxický pre včely a jeho účinok trvá 3 dni. V prípade nepriaznivého počasia sa postrekovanie presunie na náhradný termín, o ktorom budú občania včas informovaní. Meteorológovia hovoria, že v sobotu bude slnečno, až pod večer sa na oblohe ukážu oblaky, ale bude sucho a teplo, denné teploty od 14 do 27 stupňov a zo severu a severovýchodu zafúka mierny vietor. V nedeľu očosi teplejšie, minimálna teplota 17 a maximálna 29 stupňov, opäť slnečno, sucho, bez oblakov a slabý vietor z východnej strany. Čaká nás vcelku príjemný víkend, užijte si ho a potom sa opäť prihlásime s aktuálnym spravodajstvom.